Ahojte, volám sa Matúš a ako čerstvý absolvent programu Study and Work by som sa s vami rád podielil o praktické skúsenosti a také praktické informácie o tomto programe. Okrem množstva benefitov, akými sú produktové školenia či IT školenia, by som program rozdelil do dvoch rovín. To prvou je spojenie teoretických poznatkov, ktoré ste sa naučili v škole s praxou. Na oddelení v Škodovke alebo v hociakej inej firme, s ktorou Škoda Auto Vysoká škola spolupracuje, si osvedčíte tieto teoretické poznatky, čiže spojíte teoretické roviny, či už sú to nejaké metódy alebo postupy s praxou. Mnohokrát máte na druhej strane aj teoretickú výhodu voči kolegom a viete im pomôcť alebo im zlepšiť ich workflow na pracovisku. Tou druhou rovinou je obrovský náskok na trhu práce. Získavate obrovskú konkurenčnú výhodu voči vašim konkurentom, teda spolužiakom alebo iným študentom na trhu práce, pretože už počas štúdia máte takmer štvoročnú prax a pracovné návyky. Osobne môžem povedať, že aj vďaka programu Study and Work som získal pracovné miesto, pracovnú pozíciu v Škoda Motorsporte na oddelení kvality, kde teraz pracujem. Ak chceš mať aj ty teda náskok pred konkurenciou a spraviť pre svoj budúci život niečo viac ako tvoji spolužiaci, neváhaj sa prihlásiť. Garantujem ti, že neoľutuješ.